Samsung Portable SSD T7 Touch, to je to, čo tu mám dnes od Samsungu, za čo veľmi pekne ďakujem a rozhodol som sa podeliť sa s vami o to, takže si to dneska spolu rozbalíme a pozrieme sa aj na to, aké super vychytávky má toto SSDčko. OK, takže balenie obsahuje SSD disk, ktorý je veľmi pekný, malý, príjemný na dotyk. Ja som si vybral čierny, pretože čierne je super. Čo oceňujem je, že disk má priamo USB-C vstup, ale v balení sa nachádza aj káblik na obyčajnú USB-čku, čo je super. Dobre, návodci úplne nebudeme prechádzať. Čo vám o disku poviem je to, že má rýchlosť čítania 1050 MB za sekundu a rýchlosť zapisu 1000 MB za sekundu, čo je podľa mňa že úplne extrém na to, aký je to malinký a spratný disk. Hlavnou vychytávkou tohto disku je, že má snímač otlačkou prstov, čo znamená, že si viete svoje dáta super chrániť a keď vám disk zmizne alebo sa stratí, tak sa k ním bez vášho tlačku nikto nedostane. Ja som však už stihol tento disk aj troška otestovať a porovnať ho so starým diskom a ako dobrý príklad som si vybral 4K-čkový záber z Arri, čo je vlastne taká veľká filmová kamera. Tento záber mal skoro 70 GB, a vyskúšal som si ho kopírovať zo starého disku do počítača, z počítača na nový disk. Čas zo starého disku do počítača bol približne 10 minút a z počítača na SSDčko to bola minúta. A taktiež som si tento záber skúsil hodiť do Premiéru, nahodiť na ňo nejaké 2-3 efekty a vyexportovať ho. Čiže 70 GB video som vyexportoval v 4K kvalite a zo starého disku to trvalo 20 minút, v polovici to padlo, vyhodilo sa tam nejaké chybové hlásenie a vyexportovaný súbor je poškodený, nedá sa ani prehrať. Ten istý záber som skúsil vyexportovať aj z externého SSDčka, kde export rovnakého záberu s rovnakými efektmi trval iba 4,5 minúty a vyexportovaný súbor je nepoškodený, funguje, všetko šlape ako má, takže super. Ja ako človek, ktorý pracuje s videom, hodnotím toto SSDčko veľmi, veľmi pozitívne. Čo sa týka rýchlosti prenosu ako zápis a čítanie okolo 1000 MB za sekundu a takisto aj plynulý workflow rovno z disku a export time, podľa mňa úplná pecka. Taktiež sa mi páčia jeho konštrukcia, čo už som spomínal, aj jeho farba a prevedenie. Určite vynikajúce aj toto zamykanie na prst, kde si viete nastaviť svoj otlačok a tak sa vaše dáta nedostanú do nesprávnych rúk. Disk je kompatibilný aj s Windowsom, aj s Androidom, aj s Macom. Myslím si, že si každý nájde ten svoj správny, čo sa týka aj kapacity, aj farby. Toľko recenzia a unboxing odo mňa a ja sa teším, že môžem túto malú raketu používať. Díky.